Myslím si, že Nikol sa bude držať viac pri zemi, ako by mala urobiť nejaký farebný cirkus. Tak nie je to úplne že zlé. Ja až to dobre vidím, všetko bude úplná nuda. Tieto osoby tu na literálne vyzerajú, že nakupujú v každom obchode, v ktorom nakupuje každá druhá. Ale prečo takéto kúsky? To je pyžamo. Nákupné maniačky. Dnes o 16:00 na Jojke.